Krásne ráno do Čieha na Slovensko. Dnes nás čaká veľmi príjemné natáčanie nového videoklipu Party in the House. Tak sa na to tešíme, ideme práve do Lučenca a dáme potom nejaké ešte krátke fotky a dlhé videá. Nie, chcel som povedať nejaké krátke videá, možno prinesieme a samozrejme aj zo pár fotiek. Serus, Juraj. Dobré ránko všetkým. Dobre. Tak, tešíme sa na to, že konečne po nejakom čase zase môžeme niečo vytvoriť. A či už to bude viac úspešné alebo menej, to nie je tak podstatné, ale podstatné je, aby sme to robili s radosťou, aby sme mali z toho dobrý pocit. A ja sa veľmi teším na dneska, takže uvidíme, ako to celé dopadne, ale tak čakajú nás nejakí príjemní ľudia, ktorí cestou postretáme, čakajú nás nejaké príjemné prostredia. Takže hopefully to dopadne všetko dobre. Ahojte. Čaute.